Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, se teda já Voďas. Dneska se podíváme, přátelé, na nový videjko tady před dvouma měsícema tady vydali. Tak jdem na to. Produkty influencerů, který se cílili na deti, až po podnik, ktorý skončil v dlhoch viac než 40 000 eur. Toto sú youtuberské projekty, ktoré nedopadli tak, ako si ich tvorcovia predstavovali. Žopaholi Gadel. Sponzorom videa je stránka Sell Your Skins, kde predá svoje skiny instantne a za tie najlepšie ceny. Stačí zakliknúť tie, ktoré chceš predať a peniaze si poslať na PayPal, bankový účet, Revolut, či dokonca pomocou krypta. A s kódom MAGRODIK dostaneš ešte o 5% naviac. Link je v popise. David Lu je český lifestyle youtuber, ktorý si roky buduje imič človeka orientovaného na zdravý životný štýl. Spolupracuje s Jim Beamom, pravidelne beháva a cvičí. Preto mnoho divákov zaskočilo, keď v auguste 2025 predstavil vlastný produkt Skinny. Ako názov napovedá, ide o koktail, ktorý sa radí medzi najmenej kalorické drinky, aké si viete na bare dať. Skladá sa len zo sódy, vodky a limetky. David ho uviedol v 330 ml plechovke s obsahom 4,5% alkoholu. Pičo, 4,5 promile alkoholu, hej, jdem se ožrátou. A iba 85 kalóriami. Predával sa výhradne ako sixpack za 21 eur, čo vychádzalo približne 3,5 eur za plechovku. To je docela dost. Alternatívne bol dostupný len v 3 podnikoch v centre Prahy. Produkt odhalil Instagram postom, pod ktorým sa okamžite zdvihla vlna kritiky. Docela krok vedľa. Človek s najväčším vplyvom na scéne ho využije na plechovku s chlastom v čase, keď mladí dávajú od alkoholu ruky preč. V každom videu hovorí o škodlivosti alkoholu a teraz vyrobí vlastný 4,5 alkoholu a normálně to vydává jako dobrý, no. Jako ty pičo, jako za drink, no. Okay. drink. Čo tým teda hovorí? Nepite, iba ak by ste pili môj drink? Pre mňa veľké sklamanie. David Lu rovná se zdravý životní styl. A teď je to David Lu, zdravý životní styl a občas alkohol. David, ten Občas alkohol. Hej lidi, občas alkohol. Bez tak všichni dávají youtubeři alkohol. Ne, dělám si srandu, dělám si prdel lidi. tento krok vysvetlil aj v YouTube videu. Ode mě jste asi jakoby tenhle move nečekali, víte, že jsem hodně into fitness, zdravý lifestyle a alkoholu to úplně nezapadá, ale zároveň já se hrozně rád bavím. Jestli něco miluju, tak Já se hrozně rád bavím, lol. je to hudba, tak jsou to parties. Skutočne v mnoho starších videách vidno, že s alkoholom problém nemá a raz za čas si na nejaké oslave dá. Nápad na drink vznikol približne 2 roky pred uvedením na trh. Počas pobytu v Amerike spolu s kamarátom Vincentom, ten je väčšinovým majiteľom, zatiaľ čo David sa ako minoritný spolumajiteľ venuje najmä marketingu. Ich cieľ bol jednoduchý: vytvoriť drink, pri ktorom budú mať presne pod kontrolou počet kalórií a zloženie, keďže podľa nich sa v baroch často používa nekvalitný alkohol. Plechovce, Nekvalitní alkohol prostě. bude prostě lepší vodka, lepší džus, než když si to dáš na baru, jo. Tyhle drinky jsou dobrý, když jsou fresh z baru, vychlazený na ledu, víš jak, a ne, že si to koupíš ve večerce a kloupíš to někde ty vole na ulici, jo, nevím, no. Taktiež tvrdili, No. že ich No, má pravdu tenhle jako youtuber. Ten měl pravdu, protože jako já když jdu v plechovce, tak vůbec celkově nemám chuť ani na to. Takže jako víceméně, když to řeknu, vůbec jako v plechovce alkohol je hnus. Byla by učitelka alkoholová. No co? Mají do půl 12. No, takže drink obsahuje prémiovú takže tak. Omlouvám se za vyrušení, manželka mě tady vyrušila. vodku. Konkrétna značka však nikde uvedená nebola. Aj keď sa mal David venovať primárne marketingu, samotnej propagácii sa výrazne nevenoval. V jeho podcastoch sa pravidelne objavujú plechovky Red Bull, často priamo v zábere spolu s chladničkou. Produkt, ktorého je spolumajiteľom, sa tam pritom neobjavil ani raz. Verili, že ide o produkt s potenciálom preraziť na celosvetovom trhu. V realite sa po 6 mesiacoch predaja miesto pôvodných 3 podnikov dá kúpiť už len 2. Tohle je rychlý představení Vibe Coding aplikace Makali. Nástroje, který vám umožní stavět webové stránky. Kto mnohých zaskočil výberom svojho produktu, bol aj Taras Povorozník, detský youtuber, ktorý sa do povedomia dostal kontroverziami, jazdou 240 km v hodine po českej diaľnici, či videom, v ktorom tancuje Já to bylo dost dávno dřív. Hrozně dřív. To není novinka. Že jezdí o rychlosti. napitom stave s mladým dievčaťom. V tvorbe sa však dlhodobo venoval aktívnemu životnému štýlu a motivoval deti k pohybu, Hej, já se aktivně normálně štýlu
normálně štýluju svůj život, tyjo. Ne, sorry, ale to je dobrý. To bylo dobře řečeno. V tvorbe sa však dlhodobo venoval aktívnemu životnému štýlu a motivoval deti k pohybu, parkouru a športu. Preto mnohých prekvapilo, keď v novembri Ty vole. 2024 uviedol vlastnú značku sladkostí pod názvom Tari Sweets. Začal cukrovou vatou a oplátkami v 3 príchutiach. Však tohle je dobrý. Neskôr pribudli gumené cukríky, žuvačky, jedlé peniaze, Žuvačky, žvejkačky, žuvačky. Oni místo toho Slováci říkají žvejkačky, žuvačky. Dobrý. či tzv. Co čas, nechci smát tomu, ale je to tak jako dobrý, no. Ufovní, teda oblátky so šumivým práškom uprostred. Dizajnom aj chuťou produkty silno pripomínajú retro sladkosti z čias komunistického Československa. Na mě působí strašně budget. Jakože i ty materiály, takovej ten, to koupíš někde na pouti úplně v tom nejlevnějším stánku. Na pouti. Na rozdiel od komunistov tieto nemajú domácu výrobu a napríklad oplátky sa vyrábajú v Turecku. Na každom produkte sa nachádza súťažný QR kód. Dieťa si nekupuje len sladkosť, ale šancu zapojiť sa v súťaži. Hlavnou výhrou je zájazd na Mauritius, ďalej tablety, mobily, Xboxy a rôzny merch. Já bez tak nevím, jestli tomu mám věřit, jako tohle to mi přijde takový jako že ne asi. Tari opakovane vo videách motivuje mladých divákov k kúpe produktov. Nakupuj, pij a vyhraj v soutěži s Tari Drinkem, kámo. YouTuber Fivko sa rozhodol súťaž otestovať. Kúpil 100 kusov oplátok, teda 100 zapojení do súťaže. Každá jedna výhra, ktorú získal, bol však zľavový kupón na Tariho e-shop. Po prečítaní pravdepodobnosti výhry zistil, že v súťaži je približne 1,5 milióna zľavových kupónov. Hneď za nimi nasledujú kľúčenky, ktorých je 300 kusov. To znamená približne 0,02% šancu vyhrať kľúčenku v hodnote pár eur. Pre porovnanie, šanca, že vám padne nožík v CS2 je viac než 10-násobne To je pravda. vyššia. Výhra tabletu či slúchadiel vychádza približne na 0,0002%, čož je nižšia pravdepodobnosť než šanca, že vás počas života zasiahne blesk. Súťaž preto pôsobí kontroverzne a niektorí ľudia označili za formu gamblingu pre deti. Zatiaľ čo Tari sa so svojimi produktami nedostal do žiadnych právnych problémov, to isté sa nedá povedať o Shopaholic Adele. Bizarná postavička českej internetovej Bizarná postavička Shopaholic. scény, ktorú väčšina ľudí sleduje skoro zo zvedavosti, nie z obdivu. Preto mnohých prekvapilo, keď predstavila svoj vlastný merch. V júni 2022 prišiel s nápadom jej manažér, ktorý mimo iného zastupuje aj zadlženého youtubera Datla. Celý projekt zastrešoval a založil e-shop shopaholicadel.cz so 6 produktami. Mužská a ženská varianta mikín, pričom pánska bola drahšia a dizajn postrádal Adelinu tvár. Ďalej 2 trička, jedno s oblúkovým nápisom Stejne nemáš rád, druhé s jej tvárou a podpisom. Na tomto tričku je však zreteľne vidieť jej zle orezanú hlavu. Ale ja mám taký pocit, že toto tu malo končiť vyrezané a toto tu absolútne nemalo byť. Kontroverzným produktom však bola instantná zeleninová polievka. Ty brďo, jako vůbec celkově, nevím. No. Malo ísť o jej obľúbenú polievku, prebalenú do vlastného obalu. Najväčší problém ale spôsobil hrnček s názvom Aďabax. Išlo o vizuálnu napodobeninu značky Starbucks s jej fotografiou uprostred. Práve tento produkt vyvolal vlnu reakcií. Diváci začali kontaktovať Ani nevím, že stalo lidi, tohleto na Shopaholic. český Instagram Starbucks s tým, že influencerka zneužila ich logo. Zároveň dohľadali jej celé meno a firmu upozornili, že keby chcú započať právne kroky, jej adresa je dostupná v živnostenskom registri. Starbucks sa následne vyjadril. Spoločnosť Starbucks s dotyčnou influencerkou nemá uzavretú žiadnu zmluvu o spolupráci. Zároveň spoločnosť Starbucks neposkytuje licenciu na použitie svojho loga, ktoré je chránené registrovanou známkou a jeho použitie bez jej súhlasu je protiprávne. To znamená, že Shopaholic Adele se bude soudit se Starbucksem nebo... Bez tak to... Sibiřan mladý. Zaujímavé však je, Kámo, Sibiřan mladý. že samotné mikiny a trička pôsobili pomerne kvalitne. Ještě mladší než teď, jo. Viem, že väčšinu merčov nie sú až tak kvalitné, pretože chce zarobiť samozrejme aj ten človek, čo to predáva, ale samozrejme aj influencer. A toto je dosť kvalitné tričko. To akože tá gramáž je veľká. Čo sa týka potlače, tiež nie je zlá. Akože ona je naozaj v pohode spravená. Model mikiny, na ktorý bola potlač aplikovaná, sa bežne predáva za približne 20 eur bez potlače. Ku každej objednávke To je docela dost. zákazník dostal žuvačky a vlastnoruč Žuvačky. Dostal si žuvačky
můžeš si vzít žuvačku a normálně žuvat. Ne, já se směju tomu, já to chápu víceméně, jako Slováci to mají trošku jinak v tomhletom. Já mám taky kamarády jako takhle, ale že se nevěděl, že žvíkačkům říkají žuvačky, no. Podpísanú kartičku. Namiesto mena však písala celé vety. Mne by tam akože reálne stačilo, že Adele. Pred podpisovaním si dokonca nasadila menovku a tvrdila, že má nočnú. Mluvám se za kvalitu jako zvuku, jo. Že kartičky podpisovala v noci. Že takovejhle Zvukovka skurvená. Těchto těch kartiček mi ještě chybí podepsat a je to vlastnoručně ode mě podepsané. Napriek týmto snahám merch skončil veľmi rýchlo. Už 11. júla 2022, približne mesiac po spustení, bol projekt ukončený. Dôvodom mali byť objednávky, ktoré ľudia vytvorili, no nezaplatili. Je však pravdepodobné, že svoju rolu zohrali aj právne problémy okolo hrnčeka. Aj keď bol tento merch pomerne neúspešný, na starosti ho nemala ani samotná Adele. Úplne odlišný prístup má však známy slovenský youtuber Exploited. Ten si svoje projekty riadi sám a neúspešných podnikateľských pokusov má za sebou viac než kdokoľvek spomenutý. V roku 2018 otvoril vlastnú prevádzku s názvom Waffland. Do projektu investoval približne 25 000 eur. Kvôli veľkej popularite sa mu jeho investícia vrátila v priebehu prvého týždňa, lenže veci sa postupne začali rúcať. Možnosť pracovať v prevádzke ponúkol vlastným fanúšikom. Chcel im tak vrátiť podporu, ktorú mu celé tie roky dávali. Namiesto klasických pracovných pohovorov si ich však zavolal k sebe domov, kde sa spoločne opili a tak zistil, či sú vhodní adepti na servírovanie waflí. Vzťahy boli skôr priateľské než profesné. Niektorí u ňo prespávali, alebo ak dostal oblečenie či topánky zadarmo v rámci spolupráce, posunul im ho ďalej. Práve táto dôvera sa mu neskôr vypomstila. Keď začali z pokladne miznúť peniaze, veril, že za tým nemôžu byť ľudia, ktorých považoval za kamarátov. Neskôr sa chcel venovať iným projektom a vedenie prevádzky ponechal 2 zamestnancom. Tí si vzali úver vo výške 40 000 eur, ktorý nezodpovedne minuli, respektíve ukradli. A dostali tú prevádzku na starost, zobrali si na to úver, aby to zvládli a peniaze prebali a nejaké veci sa tam ako keby pokazili a oni nejaké veci nepodpísali tak, ako tvrdili, že podpísali, lebo sme im nechali ako keby tú voľno, že dobre, podpíšte to, zaneste to do banky a teraz ten úver splácam za nich ja. Za hodinu hotový e-shop, bez agentury, bez programování, jen s tímhle nástrojem. Ukážu vám, jak... Jedným zo zamestnancov bol aj Dominik Papkun, travel influencer, ktorý bol pred pár mesiacmi obvinený, že dlží tisícky eur fanúšikom, ktorých podviedol. Predal im letenky, ktoré nikdy neposlal a peniaze si nechal. Explo v komentári priznal, že práve on a neznámy Adam je zodpovedný za tento nemalý dlh. Explo bol z projektu znechutený a tesne pred pandémiou prevádzku zatvoril. O približne pol roka neskôr sa však objavil druhý pokus. Ozval sa mu podnikateľ z Banskej Bystrice, ktorý prevádzkoval fast food s vyprážaným kuracím mesom. Dohodli sa, že popri kuratách sa budú od septembra 2020 predávať aj wafle pod značkou Waffland. Exploited mu predal web stránku, Instagram aj aplikáciu. Pandémia však bola v plnom prúde a prevádzke sa nedarilo. Aj to tak chvíľu fungovalo, aj tam chodili ľudia, on trpla korona a typek je veľmi smutný z toho a akože ja sa mu nedivím, pretože to tak zle vyšlo. Ja už som akože od toho celkom vzdialený. O niekoľko mesiacov po odvysielaní podcastu bola prevádzka trvalo zatvorená, čím Waffland definitívne skončil. Ešte pred definitívnym pádom Wafflandu začal Explo pracovať na ďalšom biznise. Tentokrát nešlo o gastro, ale o aplikáciu. Používateľ by na mape videl ľudí vo svojom okolí. Mohol si pozrieť ich profily na sociálnych sieťach a následne sa s nimi stretnúť v reálnom svete. Že si napríklad v nejakom podniku a sú tam nejakí ľudia a keď majú tú apku, tak ty si vieš ich tak nejak že pozrieť, že aha. Čo to bude Tinder? Sorry, ale tá slovenčina mne fakt dostáva. Na mieste. Ako keby, hej, že si môžeš pozrieť ich sociálne siete, profil, informácie bez toho, aby si tak nejak zisťoval o nich, alebo je tam ako keby taký háčik a chceme to tak nejak rozpracovať ďalej. To je také trošku divné, není? V októbri 2020 takové divné, není? Důklok. bola aplikácia pod názvom... Jsem na něj náhodou dělal reakci, protože měl docela dobrý monitory, nebo docela dost dobrý nadupaný monitory, takže běžte se podívat. Tady dám do popisku videjko, tak doufám, že mi dáte odběr, like, budu za to rád a běžte se podívat na to. Oficiálne spustená. Počas prvých 2 hodín sa stala najviac sťahovanou aplikáciou v slovenskom App Store a za prvý rok získala vyše 110 000 registrácií. Promo jej robili aj známi tvorcovia, vrátane tria Bananas. Máme tu novú susedku a že asi je krajšia jak mama. Samo, čo je krajšie na svete od tohto? Táto vety si potom aj tak nájdeš na web. Keho? Však aplikácia, ktorá ti ukáže sociálne siete ľudí okolo teba.
Tentoraz však Exploited projekt nefinancoval z vlastného vrecka. Získal investície od medzinárodných firiem. Slovensko malo byť len testovacím trhom. Cieľ bol oveľa väčší. Vycestovať do Ameriky, získať investora nie v desiatkách tisíc, ale v miliónoch a presediť sa na celosvetovom trhu. Lenže stále panovala pandémia. Hľadanie investora bolo náročné a počet aktívnych používateľov začal postupne klesať. Tak nejak to akože celé sa poposúvalo a vzhľadom na timing, tak sa nám nepodarilo zohnať včas peniaze a aj tá aplikácia trošku akože strácala ten drive, ktorý sme mali a postupne to tak nejak akože pozomieralo a my sme sa každý vybrali svojou cestou, akože. Do Ameriky sa nikdy nedostal a v januári 2024 bola aplikácia definitívne ukončená. Paradoxne, aj napriek podnikateľskému neúspechu, aplikácia splnila svoj základný cieľ – spájať ľudí. Vďaka nej sa spoznalo viacero párov a niektorým sa dokonca narodili deti. Prvé podnikateľské... Niektorí sa narodili dokonca deti. Tak to zabili. Roky má za sebou aj jeden z popredných slovenských streamerov Rest. Od 1. mája 2021 mala byť na Slovensku látka CBD odstránená zo zoznamu ilegálnych látok. Bolo jasné, že trh čoskoro zaplavia desiatky nových produktov. Pre Resta existovali len dve možnosti. Budú robiť ľudia, ak budú robiť reklamu nejakým CBD spoločnostiam, to isté aj ja, buď proste budeme robiť niekomu reklamu, alebo skúsime vybudovať niečo svoje. Pestovateľom na Slovensku a v Česku však neveril. No akorát by si mohl tu webkameru dát na víc nahoru, aby ti bylo vidět ksicht. Považoval ich skôr za špekulantov. Mal kontakty vo Švajčiarsku, kde je CBD legálne a mohol mať tak priamy zdroj surovín. Rozhodol sa preto ísť vlastnou cestou. V júni 2021 predstavil logo novej značky Cannabis, na ktorej pracoval spolu so svojím kamarátom, raperom Momom. Pôvodne zvažoval spoluprácu s kamarátom Maťom, no zo svojho okolia vedel, ako vedia peniaze zničiť kamarátstva. Do projektu investoval približne 20 až 30 tisíc eur. Otvorene priznal, že cieľom nebolo zarobiť, ale priniesť kvalitný produkt. Tam je ten rozdiel, že zarobím nie málo niekde inde, rozumieš? Takže nerobím to čisto z toho, aby že kotka... Ale jako je, jak říkám, jako je to na každýho věc. Kamarátko, tak to bude track blá. Ale ty youtubeři měli cíle velký a prostě to nevyšlo. To je jako u mě. U mě taky nevyšlo to, že potřeboval jsem sledující, nebo potřebuji sledující a najednou prostě nejsou. Jo. Teď třeba YouTube mi kleslo hodně dolů, protože víceméně nemám tolik sledující. Moc mě to mrzí, ale bohužel je to tak. Všetkých oťahám, ušetrím na tom čo najviac a mám píč, vieš. E-shop bol spustený v decembri 2021. V ponuke boli 4 varianty. Dve klasické bez príchute, jedna grapefruitová a jedna peppermintová. Cena sa pohybovala medzi 60 až 70 eurami za malú flašičku. Kvôli kvalitnejšiemu zloženiu spomedzi ostatných značiek na trhu bol zisk z jedného kusu len 16 eur. Polovica šla Momovi a polovica Restovi. Prvá várka mala približne 800 kusov, pričom už za prvých 17 minút sa predalo 220 z nich. V januári tržby presiahli 50 tisíc eur, čím sa firma stala placom DPH. 20% z ceny začal odchádzať štátu a zisk sa stvrkol len na pár eur za kus. Keby to robím druhýkrát a nepoviem, že stojím za tou cenou, ako stojím, tak by to bolo drahšie popravde. Postupom času sa Momo prestal projektu aktívne venovať a produkt naposledy verejne spomenul v decembri 2022. Stránka Cannabis následne prestala fungovať. Rest si medzičasom založil vlastný e-shop by Rest, kde predáva vitamíny a výživové doplnky. CBD sa však dá stále nájsť v samostatnej kategórii, pričom Momo je naďalej uvádzaný ako... Tam byl nějaký biznis, černý biznis. A přemýšlel, dostal peníze, ale teď vyšachuju toho druhýho, takže víceméně teď se udělám e-shop já a budu na tom vydělávat mnohem víc než on. Takže takhle je ta myšlenka toho člověka. Autor. Z pôvodne viacerých príchutí a koncentrácií je dnes dostupná už len jedna varianta a názov pôvodnej značky sa už nikde nespomína. Hoci je záujem o CBD produkty výrazne nižší než v čase ich legalizácie, Restov produkt stále existuje. Kvôli nízkej marži je z neho, podľa jeho slov, tak na lízatko. Možno práve to je dôvodom tak nízkej propagácie. V lete tohto roka však Rest plánuje prepracovanie značky a až čas ukáže, či sa Cannabis dokáže dostať ďalej, než len medzi jeho vlastnú komunitu. Ďakujem každému. Jo, tak já tady děkuju, že jste mě sledovali tady u tohoto videa, doufám, že tady bude like a odběr, budu za to rád, víceméně tohle je před 2 měsíci vytvořený, takže bohužel jsem to dřív asi nedostal, jakoby neviděl jsem to, takže tady udělám trošku starší videjko, ale nevadí.
Takže určitě to udělají službu těm youtuberům nebo tomu youtuberovi, takže jsem za to rád. Mějte se hezky, zatím čau a nezapomeňte dát odběr a like. Plus.